ideme dolu na zjazdovku. Musíš ísť doprava, doľava. Nesmieš ísť rovno. Doprava, doľava. Vidíš, ty križarov, len ty rob väčšie oplúky. Doprava, doľava, Romanko, už si mal ísť doľava. Takto dolu nedobrzdíš, keď si musíš ísť doľava. Hej. Čo si rozmyslel? No poďme dolu. Doľava, doprava, hej. Šikmo musíš ísť. Doľava a doľava. A doprava a doľava. Farfíš. A doprava! Doprava, doľava. Stále točíme. Super! A teraz do druhej strany, doľava. Aby sme dobrzdili. Perfektne.